Som nesmierne rád, milý Stanford, že som stretol práve vás. Nie je to nič príjemné byť sám v tomto veľkom Londýne, bez príbuzných, priateľov a s podlomeným zdravím. No, neurazte sa, doktor Watson, ale ten Afganistan vám príliš neprospel. Najmä Mejvenská bitka. Najprv guľka, ktorá mi rozbila kľúčnú kosť, potom brušný týfus. Ešte šťastie, že mi láskavo vláda dovolila stráviť nasledujúcich 9 mesiacov v úsilí napraviť si podlomené zdravie. Všetko má svoje výhody. Myslíte? Aspoň si odpočinujete. A potom ste slobodný ako vták. Taký slobodný, ako mi to dovoluje príjem 11 šilingov a 6 pensí denne. Z toho si penzión nemôžete dovoliť. Som vám povďačný, že ste ochotní zoznámiť ma so svojím priateľom. Poďakujte sa náhode. Ona spôsobila, že som dnes ráno stretol Holmesa. To je ten človek, s ktorým sa mám deliť o byt a nájomné? Nepovedal som vám? Prepáčte. Sherlock Holmes, tak sa volá. Keby som zajtra neodchádzal do Afriky, asi by som si ten byt s ním prenajal sa. Hovorili ste, že pracuje v chemickom laboratóriu a zdá študent medicíny? Nie, nie, nie. Neviem si predstaviť, čím sa vlastne zaoberá. Dobre sa vyzná v anatómii a je to prvotriedny chemik. Nechodí síce na systematické prednášky medicíny, ale nazbieral už toľko mimoriadnych vedomostí, že by to aj profesorov okomil. Rád budem bývať s bádavým a pokojným človekom. Ešte nie som dosť silný, aby som zniesol veľa nepokoja a vzruchu. No, Holmes je až priveľmi bádavý na môj vkus. Hraničí to až s nebezpečnosťou. Viem si predstaviť, že by dal priateľovi štipku nového rastlinného alkaloidu, nie zo zlomyselnosti, rozumiete, ale z bádateľskej túžby, aby získal presnú predstavu o účinkoch. Hrozné. Ale aby sme boli k nemu spravodliví, myslím si, že by ho práve tak ochotne užil aj sám. Zdá sa, že má záľubu v jasných a presných vedomostiach. To je veľmi správne. Áno. Ale nič nemožno prepínať do krajnosti. Keď začne v pitevniach byť palicou mŕtvoly, to je podľa mňa výstredné. Bije mŕtvoly? Áno. Overuje si, aké rany možno spôsobiť po smrti. A to hovoríte, že študuje medicínu? Nie. Nie. Boh vie, čo je predmetom jeho štúdií. Napokon, sám si môžete utvoriť na neho názor. O chvíľu budeme v nemocnici. Bože, ako dlho som tu už nebol. Myslím, že sprievodcu nepotrebujete. Často som do tohto laboratória chodieval, ešte keď som študoval medicínu. Už som ho objavil! Objavil som roztok, ktorý možno zrazí don hemoglobínom, ničím iným. Preboha, kto je to? Pán Sherlock Holmes? To je pán doktor Watson. Teší ma. Ako vidím, boli ste v Afganistane. Stanford vás už zrejme informoval. Nie? Nie, s pánom Holmesom som o vás ešte nehovoril. Tak ako to pre Boha viete? Na tom nezáleží. Teraz ide o hemoglobín. Nepochybujem, že chápete význam tohto objavu. Je to zaujímavé chemicky, o tom nepochybujem. Ale z praktickej stránky... Človeče, už mnoho rokov sa nevyskytol takýto praktický objav v súdnom lekárstve. Nechápete, že s ním možno robiť neklamné skúšky krvných škvrn? Poďte sem k stolu. No. Vezmeme trochu čerstvej krvi. Pán Holmes, tá pipeta nie je sterilná. V tejto chvíli je to zanedbateľná maličkosť. Tak, a teraz dám toto malé množstvo krvi do litra vody. Vidíte, že roztok sa na oko podobá čistej vode. Pomer krvi k vode nemôže byť menší než 1 k miliónu. A ja nepochybujem, že dostaneme charakteristickú reakciu. Vidíte? Mahagónová farba. A na dne? No, čo je to?
Kal, hnedastý. Čo na to poviete? Zdá sa to veľmi citlivá reakcia. Krásne, krásne, krásne. Stará Guajaková skúška bola veľmi ťažkopádna, neistá. Takisto mikroskopická skúška krviniek. Tá je bezcená, ak sú škvrny staré niekoľko hodín. Ale toto, ako sa zdá, účinkuje rovnako dobre, či je krv stará a či nová. Tým si nemôžete byť istý. Mýlim sa len málokedy. A v takýchto prípadoch sa moje omily rovnajú takmer nule. Áno? Prišli sme sem niečo dohodnúť. Sadnite si, doktor. Pán Holmes, ponosovali ste sa, že nemáte spolubývajúceho do podnájmu. Tu môj priateľ hľadá byt. Tak som si pomyslel, že vás oznámim. Mám na muške byt na Baker Street a ten by nám vo všetkom vyhovoval. Dúfam, že dobre znášate tabakový dym. Ja sám fajčím šipsky. Obyčajne mávam doma chemikály a kedy tedy robím pokusy. Bude vás to hnevať? Vôbec nie. Pozrime sa. No tak aké ťažkosti by boli ešte so mnou? Niekedy upadám do vrtochov a niekoľko dní vôbec neotvorím ústa. Nesmiete si myslieť, že som sa urazil, keď sa mi to stane. Len ma nechajte na pokoji a čoskoro budem ako inokedy. A k čomu sa vy musíte priznať? Dobre je, keď dvaja ľudia vedia o sebe. To najhoršie, prv než začnú spolu bývať. Nemám rád hluk, pretože mám utrasené nervy. Vstávam v najnemožnejších hodinách a som nesmierne lenivý. A keď som zdravý, mám ešte ďalšie množstvo nedostatkov, ale toto sú teraz tie hlavné. Do kategórie hluku zahrňate aj hru na husliach? To závisí od toho, kto hrá. Ak niekto hrá dobre, je to rozkoš pre bohov, ale ak niekto zle... Áno, tak to je všetko v poriadku. Myslím si, že dohodu môžeme uzavrieť. Totiž, ak vám ten byt bude vyhovovať. Určite. Navštívte ma tu zajtra cez poludne. Pôjdeme spolu a všetko vybavíme. Dobre, presne na poludne. Tešilo ma, pán Holmes. Počúvajte, Holmes. V živote som nič také smiešne nečítal. Podľa kvapky vody logik usúdi, že môže existovať Atlantický oceán alebo Niagarské vodopády a nemusí ich vidieť ani o nich počuť hlúposť. Myslíte? No. Alebo tu. Podľa nechtov, podľa rukáva, podľa topánok, podľa kolien na nohaviciach, podľa mozoľov na ukazováku a na palci, podľa výrazu, podľa manžiet na košeli, podľa každej z týchto vecí sa jasne dá na človeku odhaliť povolanie. Nechápem, ako môžu seriózne noviny uverejniť takúto hlúposť. Váš názor je zaujímavý. Nehorázne taliafatky. Netvrdím, že nie je elegantne napísaný, ale dráždi ma. Ide zrejme o teóriu nejakého salónneho povaliača, ktorý si všetky tie drobné paradoxy vymýšľa v uzavretosti svojej pracovne. Myslíte? No tak rád by som ho videl stisnutého v podzemnej železnici v 3. triede a požiadal ho, aby mi určil povolanie všetkých spolucestujúcich. Ten článok som napísal ja. Vy? Teórie, ktoré som tam vyslovil, sú neobyčajne praktické. Také praktické, že od nich závisí moje každodenné živobytie. A to ako? Nuž, mám také zamestnanie. Som, hádam, jediný na svete. Detektívny poradca. Vy ste detektív? Ale, drahý priateľ, detektívy si chodia ku mne poradu. Prepáčte, nechcel som vás uraziť. Viete, mám trochu intuícia, množstvo špeciálnych vedomostí. Zdá sa, že vás prekvapilo, keď som vám pri prvom stretnutí povedal, že ste prišli z Afganistanu. No, tak asi ste sa to od niekoho dozvedeli. Vôbec nie. Vedel som, že ste prišli z Afganistanu vďaka svojmu mysleniu. Postup uvažovania sa u mňa odohrával takto. Zaujíma vás to? Isté, že. Tento pán je lekársky typ, ale má výzor vojaka. Zrejme je teda vojenský lekár. Práve prišiel z tropických krajín, lebo tvár má tmavú a nie je to jeho prirodzená farba, pretože na zápestiach má bielu pokožku.
prekonal útrapy a chorobu. Jeho vychudnutá tvár o tom jasne hovorí. Na ľavej ruke bol ranený. Drží ju meravo a neprirodzene. V ktorých tropických krajinách mohol anglický vojenský lekár zakúsiť veľa útrap a kde mohol byť ranený do ruky? Zrejme v Afganistane. No je to celkom jednoduché, keď to takto vysvetľujete. No to mám za to, že prezrádzam metódy svojej práce. Poďte sem, Holmes. K oknu. Niečo zaujímavé. Vidíte toho chlapa? Tam na druhej strane ulice. No skúste mi o ňom niečo povedať. Je to vyslúžilý seržant z námornej pechoty. Ako to viete? Milý Watson, vy naozaj nevidíte, že je to seržant námornej pechoty? Nie. Vidíte tú veľkú modrú kotvu, ktorú má vytetovanú na ruke? No. To mi zaváňa morom. Držanie tela má vojenské a bokom briadky pristrihnuté podľa predpisu. A už viem, že je to námorná pechota. Uvedomuje si vlastnú dôležitosť a je v ňom čosi veliteľského. Všimnite si, ako drží hlavu a krúti palicou. Áno. Aj podľa výzoru je to spoľahlivý, vážený starší človek. A to ma privádza k názoru, že bol seržantom. Obdivuhodné. Pripomínate mi Dupina Edgara Allana Poea. Vôbec som netušil, že takí ľudia existujú aj mimo literatúry. Sadneme si, dobre? No, ak ste si myslíte, že mi robíte poklonu, keď ma prirovnávate k Dupinovi. Už podľa mojej mienky bol Dupin veľmi podareným majstrom. A Lecoq? Lecoq bol biedny fušer. Mal identifikovať neznámeho väzňa, aby som to bol vykonal za 24 hodín. Lecoq na to potreboval asi 6 mesiacov. Dala by sa z toho spraviť učebnica pre detektívov, čomu sa majú vyhýbať. Holmes, dve postavy, ktoré obdivujem. Milý Watson, bývame spolu už niekoľko týždňov, takže ste si už mohli na mňa zvyknúť. Snažím sa. No niektoré veci sú pre mňa nepochopiteľné. Všimol som si. Nedávno vás rozhorčilo, že nič neviem o slnečnej sústave. Tuším, ste spomenuli, že Zem sa krúti okolo Slnka. Je to síce zaujímavé, ale vynasnažím sa, aby som to zabudol. Ale veď slnečná sústava... Tak jeho čertami je. Hovoríte, že chodíme okolo Slnka. Keby sme chodili okolo Mesiaca, ani za nekt by to nič nezmenilo na mňa ani na mojej práci. Pre mňa sú dôležité len zločiny. Niekedy sa vás bojím, Holmes. Možno som sa zle vyjadril. Dôležité sú záhadné zločiny. Moje schopnosti a vedomosti z tejto oblasti sú skutočne výnimočné. Nie je to v celom Londýne a pravdepodobne ani na celom kontinente človeka, ktorý by bol schopný do takej miery analyzovať zločin ako ja. Nepochybne. No, v dnešných časoch už nie zločinov ani zločincov. Dobre viem, že mám v sebe schopnosti, ktorými som sa mohol presláviť a skutočnosť. Niet zločinu, ktorý by som mohol odhaľovať. Ak sa náhodou nejaký objaví, tak je to fušerská lotrovina s takou priezračnou pohnutkou, že do nej vidí každý zamestnanec Scotland Yardu. To bude ten váš seržant. Odkiaľ to viete? Všimli ste si tú obálku, čo držal v ruke? Vojdite. Je to on. Pre pána Sherlocka Holmesa. Ďakujem. Môžem sa vás spýtať, pán môj, kde pracujete? Som verejným poslom, prosím. A čím ste boli predtým? Seržantom, prosím. V kráľovskej ľahkej námornej pechote, prosím. Odpovedi nepošlete? Môžete odísť. Práve teraz som povedal, že nie zločinov. Zdá sa, že sa mýlim. Pozrite sa. Vážený pán Holmes... V Leriston Gardens 3 na Brixt Road sa v noci odohrala nepekná vec. Náš policajt na obchôdzke zbadal asi o 2 hodine ráno svetlo a pretože dotyčný dom
Je neobývaný, mal podozrenie, že niečo nie je v poriadku. Dvere boli otvorené a v prednej nezariadenej izbe našiel mŕtvolu pekne oblečeného pána, ktorý mal vo vrecku vizitky s menom Enoch Drebber, Cleveland, Ohio, USA. Nebol olúpený, nie ani dôkazu, ako toho človeka postihla smrť. V izbe sú stopy po krvi, ale na mŕtvole nie je rany. Ak môžete prísť do toho domu v hociktorom čase pred 12. Nájdete ma tam, z úctou váš, Tobias Gregson. Gregson je najskúsenejší detektív Scotland Yardu. On a Lestrade sú jednooký medzi slepými. Obaja sú bystri a energickí, ale aj konvenční, až to zaráža. Okrem toho by sa navzájom utopili v lyžičke vody, sú takí žiarliví ako dve profesionálne krásky. Bolo by celkom zábavné, keby im obom zverili tento prípad. Holmes! Tu predsa nemožno strácať ani chvíľu. Objednávam drožku. Ešte neviem, či tam mám ísť. No ale veď toto je príležitosť, po akej túžite. Povedzme, že celú vec odhalím, ale všetku slávu zhrabnú Gregson a Lestrade. A to len preto, že nie som úradnou osobou. Ale on vás prosí, aby ste mu pomohli. Nož, mohli by sme sa tam ísť pozrieť. Vezmite si klobúk. Mám ísť s vami? Áno, a nemáte nič lepšie na programe. Príjemný deň. Nemám rád sichravé počasie. Ako stvorené pre hudbu. Melancholické. Ozaj, Watson, ktorým husliam dávate prednosť? Prosím? Neviem sa rozhodnúť medzi Stradivarim a Amatim. Jedni aj druhé majú svoje nepochybné prednosti. Holmes, v takejto chvíli hovoriť o husliach. Sú unikátne a neobyčajne kvalitné. Alebo dávate prednosť kremonským? Vy ako si nemyslíte na to, čo nás čaká? Ešte nemáme údaje. Hlavnou chybou, drahý priateľ, je teoretizovanie, keď človek nemá dôkazy. Krivitou sú. Údaje budeme mať o chvíľu. Á, toto je Brixton Road. A tamto je ten dom, ak sa veľmi nemýlim. Nemýlite sa. Stať! Nechcel by som tu byť večer sám. Zo všetkých starých domov vyžaruje istý druh hrôzy. Možno to robia tie prázdne okná. Holmes? Holmes, prečo už nejdeme dnu? Čo chcete vyčítať z toho chodníka? Zaujímavé. Zem je premoknutá, ale... Nemali by sme sa ísť pozrieť na mŕtvolu. V tomto množstve stôb aj tak nemôžete nič vidieť. Asi ich tu nechali policajti. Holmes, počúvate ma? Neobyčajne zaujímavé. Naozaj ste veľmi láskaví, že ste prišli. Náš priateľ Gregson. Všetko sme nechali nedotknuté. Okrem tohto chodníka. Keby tadiaľ prešlo stádo bývolov, neostal by tam väčší zmetok. Mal som veľmi mnoho práce v dome. Spoľahol som sa, že môj kolega Lestrade bude dávať pozor na chodník. Keď sú pri práci dvaja takí ľudia ako vy a Lestrade, tretí tu už naozaj mnoho nezistí. Vy ste prišli drožkou? Nie, prosím, nie. Ani Lestrade? Nie, prosím. No tak sa poďme pozrieť na izbu. Tu, páni, v tejto izbe sa odohrala tá strašná udalosť. Hrozné. Súhlasím. Nie je to príjemný pocit. Prázdna izba, špinavé okno, vyhoretá sviečka, plieseň, prach.
Nič príjemné naozaj. Mal som na mysli túto, toto, tohto. Mŕtvého muža. Vek 43, 44 rokov. Stredná výška, široké plecia, vlasy čierne, kučeravé, krátka zježená brada. Bože, koľko nenávisti a hrôzy je v tej tvári. Neobyčajne upravený pán. Goliera manžety bezpoškvrný, cylinder vzorne vykefovaný. Takú zlostnú a znetvorenú tvár som ešte nevidel, a to som videl smrť v mnohých podobách. Dobrý deň, pani. Náš priateľ Lestrade. Tento prípad vzbudí rozruch, uvidíte. Preboha, Holmes, čo to robíte? Tá zem je studená. Ste si istí, že nie na ňom rany? Absolútne. Vo vyžehlených nohaviciach a po kolenách. Viete vy, čo je to gonartróza? Ak budete takto pokračovať, veľmi ľahko to zistíte. Tak potom táto krv patrí nejakej inej osobe. Pravdepodobne vrahovi. Pripomína mi to okolnosti Van Jansenovej smrti v Utrechte roku 1834. Pamätáte sa na ten prípad, pán Gregson? Nie. Prečítajte si niečo o ňom. Naozaj by ste mali. Nemusíte ho tak dôkladne prezerať. Svoju povinnosť sme si splnili. Aj tie cúgové podošvy sme prezreli. Nenamáhajte sa. Holmes, čo to robíte? Pripomínate mi psa. No, to vlastne nie je ani urážka. Čuch mám vynikajúci a nikdy nie je na škodu privoňať mŕtvemu gusta. Môžete ho vziať do márnice. Tu sa už nič nedozvieme. Pani! Pani! Prsteň. Ha! Tu bola žena. Toto je ženský snubný prsteň. No... Tým sa vec komplikuje. Boh mi je svedok, že už doteraz bola dosť komplikovaná. Ste si istí, že nezjednodušuje? Čo ste u neho našli? No prosím. Hodinky, reťazka, prsteň. Všetko zo zlata. Vizitky s menom Enoch G. Drebber z Clevelandu. Zodpovedajúce monogramu AGD na bielizni. Peňaženku nemal. Ale vo vrecku sme mu našli 7 libier, 13 šilingov. Ďalej. Bokačov de Cameron, podpísaný menom Joseph Stangerson. 2 listy. Jeden adresovaný A.G. Drebberovi, druhý Stangersonovi. Na akú adresu? American Exchange. Strand, Poste Restante. Oba sa týkajú odchodu lodí z Liverpoolu. Zrejme sa tento nešťastný človek chcel práve vrátiť do New Yorku. Patrali ste už potom Stangersonovi? I hneď, pán Holmes. Dal som do všetkých novín výzvu. A jeden z mojich ľudí šiel na American Exchange, ale ešte sa nevrátil. Spojili ste sa aj s Clevelandom? Dnes ráno sme poslali telegram. Ako ste otázky štilizovali? Spýtal som sa na Stangersona. Na nič iné? Nie. Nepošlete už ďalší telegram? Nie. Vybavil som všetko, čo som mal vybaviť. Pani! Pani, stopa! Pozrite sa sem! Pozrite sa. A, tu, na stene. Kde je otrhnutá tapeta? Rache. Rache. Čo poviete? Nápis sme si nevšimli, lebo je v najtmavšom kúte. Vrah ho napísal vlastnou krvou. Pozrite sa na škvrnu, kde krv stekala. To celkom vylučuje možnosť samovraždy. Prečo si vybral ten kút? Vidíte tú sviečku na kozube? Vtedy svietila. V tom prípade bol ten kút najjasnejšou časťou steny. A nie najtmavšou. Písateľ tam išiel napísať ženské meno Rachel. Ale vyrušili ho. Pamätajte si moje slová. V tom má prsty žena, ktorá sa volá Rachel. Môžete sa smiať, koľko chcete, pán Holmes. Možno ste veľmi bystrý a schopný, ale keď príde na lámanie chleba, starý kopov je predsa len najlepší. Naozaj vás prosím o prepáčenie. Rozhodne máte zásluhu, že ste nápis objavili prvý. Ja som ešte nemal čas preskúmať túto izbu, ale urobím to teraz, ak dovolíte. Preboha, Holmes, hádam si tu nechcete ľahnúť. 34, 92. Pomôžem vám.
Zaujímavé. Podržím vám tú meraciu pásku. 34,62. Neviete, kam som dal obálku, Watson? Tu je. Výborne. Na čo do nej dávate ten prach? Prosím vás, podržíte mi lupu. Tu pritom nápis. Zaujímavé. Hovorí sa, že genialita je schopnosť venovať sa maličkostiam. Je to veľmi zlá definícia, ale na prácu detektíva sa hodí. Áno, myslím si, že prípad nebude príliš náročný. Aspoň nie taký, ako spočiatku vyzeral. Nepochybujem. Vrahom je chlap viac než 6 stôp vysoký. V najlepších rokoch na svoju výšku má malé nohy. Obuté hrubé topánky vpredu hranaté a fajčí cigary Trichinopol. Sem prišiel so svojou obeťou v štvorkolesovej drožke, ktorú ťahal jeden kôň s tromi starými podkovami a s jednou novou na pravej prednej nohe. O, prosím vás, pán Holmes. Je veľmi pravdepodobné, že vrah má prekrvenú tvár a nechty na pravej ruke. Neobyčajne dlhé. To je len niekoľko údajov, ale možno vám pomôžu. A ako toho človeka zavraždili? Otrávili ho. Ešte jedna vec, pán Lestrade. Rache znamená po nemecky pomsta. A preto nemárnite čas a nehľadajte slečnú Rachel. Pomsta. Mohol by som sa pozhovárať s policajtom, ktorý našiel mŕtvolu? Keď chcete, volá sa John Renz. Teraz nemá službu. Nájdete ho v Edley Court 46 na Kennington Park Gate. Ďakujem. Ďakujem. Poďme, doktor. Čo ste robili tak dlho na pošte? Posílal som telegram. Komu? Až neskôr, doktor. Prípad mám už v podstate vyriešený, ale ešte si musím overiť zo pár maličkostí. Vy ma ohromujete. Dedukcie sú jasné, drahý priateľ. Ja ničomu nerozumiem. Dedukcie, ku ktorým som dospel na základe toho, čo som videl. No ale ja som videl to isté, čo vy. Presne tak. Hneď ako sme tam prišli, museli ste vidieť koľaj. No, všimol som si, obyčajné koľaje po drožke. A ďalej? Ďalej? No, tie stopy boli hlboké, však? Neviem, to som nevidel. Videli ste ich, doktor, ale nevenovali ste im pozornosť. Keďže dovčera večera nepršalo. Tie kolesá, čo nechali za sebou také hlboké stopy, tam boli až v noci po daždi. Boli tam aj stopy po konských kopytách a obrysy jedného kopyta sa črtali o mnoho jasnejšie než obrysy ostatných troch. To znamená, že bola na ňom nová podkova. Pretože drožka tam bola až potom, ako začalo pršať. A dnes predpoludním nejaká drožka neprišla, znamená to, že sa na nej do domu priviezli tí dvaja. A ako ste prišli na výšku vraha? Nož výšku človeka v 9 prípadoch z 10 možno určiť podľa dĺžky kroku. Stopy toho človeka som našiel aj vonku v hline, aj vnútri v prachu. Mohol som si teda výpočet skontrolovať. Hovorili ste v 9 prípadoch z 10. Našťastie, dotyčný pán bol taký láskavý, že nám zanechal ďalšiu stopu. Nápis na stene. Keď človek píše na stene, inštinkt ho vedie k tomu, aby písal nad úrovňou očí. Ten nápis bol niečo viac než 6 stôp nad zemou. Detská hračka. A čo jeho vek? Nuž, ak človek vládze prekročiť pol piatej stopy bez najmenšej námahy, nemôže byť celkom zvednutý a suchý. Taká široká bola mláka na záhradnom chodníku. Cúgové topánky kráčali okolo a hranaté prekročili. Ešte je vám niečo nejasné? Nechty a cigary Trichinopoli. Písmo na stene bolo napísané prstom namočeným do krvi. Pomocou lupy som zbadal, že malta okolo neho bola trochu poškriabaná. Čo by sa nebolo stalo, keby mal ten človek ostrihané nechty? A cigary? Z dlážky som si vzal trochu rozsypaného popola. Bol tmavý a vločkovitý. Taký popol sa tvorí jedine u Trichinopoli. Úžasné. Cigaretový popol som zvlášť študoval. Ba o tejto otázke som napísal monografiu. Úžasné. Musím sa pochváliť, že na prvý pohľad viem rozoznať popol každej známej značky. A tá prekrvená tvár?
To bol už odvážnejší výstrel, hoci nepochybujem, že som mal pravdu. Úžasné, úžasné, hlava sa mi z toho krúti. Čím viac na tú záhadu myslím, tým je väčšia. Ako prišli tí dvaja chlapi, ak to boli dvaja chlapi, do prázdneho domu? Čo sa stalo s drožkárom, ktorý ich viezol? Ako mohol jeden prinútiť druhého, aby užil jed? Odkiaľ pochádza tá krv? Čo bolo vrahovým cieľom, keďže v tomto prípade nešlo o lúpež? Ako sa tam dostal ženský prsteň? A predovšetkým, prečo ten druhý napísal nemecké slovo Rache prvnež ušiel? Stručne a dobre zhrňate ťažkosti situácie. Pokiaľ ide o ten nápis na stene, je to falošná stopa, ktorá má priviesť políciu k socialistom a tajným spolom. Myslel som si, že to písal Nemec. Aj doktor, skutočný Nemec, keď píše veľkými písmenami, bez výnimky používa latinku a nie švába. Je to nemotorný priehľadný trik. Pane, sme na Edlikourt. Pošmúrnejší kút sotva niekde nájdete. Počkám na vás. Nebude to dlho trvať. Toľko špiny som už dávno nevidel. Pán Renz? Čo je? Som Sherlock Holmes. Posiela ma pán Gregson zo Scotland Yardu. Hlásenie som podal na veliteľstve. Nemáte pri sebe polibru, doktor? No, poďte ďalej. Ďakujem. Mávam službu od 10. večer do 6. ráno. V noci okolo 2. som sa dostal na Brixton Road. Celou cestou som nestretol živej duše. Zrazu mi padlo do oka svetlo v dome. Vedel som, že ten dom je prázdny, lebo majiteľ nechce opraviť kanalizáciu. Teda zarazilo vás, že ste videli v prázdnom dome svetlo. Kto bol na ulici? No, ani živá duša, ani len pes. Osmeril som sa a otvoril som dvere. Vošiel som do izby, kde horelo svetlo. Na konzube blikala sviečka a pri tom svetle vidím, áno, že... Áno, áno, áno. Viem, čo ste videli. Prešli ste niekoľkokrát po izbe. Kľakli ste si k mŕtvole, potom ste prešli cez izbu, skúšali ste kuchynské dvere, potom... Kde ste boli skrytí, že ste toto všetko videli? Zdá sa mi, že viete o mnoho viac, než by ste mali. Zatýkajte ma pre vraždu. Patrí medzi psov. Nie som vlk. Asi ste prepočuli moje meno. Sherlock Holmes. Pokračujte, prosím. No, vrátil som sa k bráne a zapískal som. Vedel som, že kolega je neďaleko. A bola aj potom ulica prázdna? Už nebolo tam ľudí, čo by mohli človeku pomôcť. Čo ty myslíte? V živote som už videl mnoho opitých, ale ešte nikdy takého, čo by bol tak reval. Stál pri bráne, keď som vyšiel, opieral sa o zábradlie a spieval, čo mu hrdlo stačilo. Nevládal ani stáť, o pomoci ani reči. Opíšte mi. Bol to nezvyčajne opitý chlap. Tvár, šaty. Nevšimli ste si nič? Bol to vysoký chlap, mal červenú tvár. To stačí. Čo sa s ním stalo? Nemal som čas starať sa o neho. Čo mal oblečené? Hnedý plášť. Nemal v ruke bič? Bič? Nie. Vy ste ho niekde nechal. Nevideli alebo nepočuli ste potom drožku? Nie. Tu máte polibru. Ďakujem. Obávam sa, Renz, že u policie nikdy nepostúpite. A hlavu môžete používať ako ozdobu. Včera večer ste si mohli vyslúžiť seržantské pásky. Mali ste v rukách chlapa, ktorého hľadáme. Ale... Vrátil sa po prsteň. Poďme, doktor. Najprv na obed a potom na koncert Norman Nerudovej. Skvelý účin, skvelá hra. Ja nepôjdem. Ako myslíte? Dobrý večer. Koncert bol vynikajúci. Idete veľmi neskoro. Začal som večerať bez vás. Pamätáte sa, čo hovorí Darwin o hudbe? Tvrdí, že schopnosť vytvárať hudbu existovala v ľudskom plemene dávno predtým, než sa objavila schopnosť reči. Možno preto na nás tak zákerne pôsobí. Čo vám je?
Nevyzeráte dobre. Rozrušila vás tá vražda? Aby som pravdu povedal, rozrušila. Mal by som byť trochu odolnejší po tých afganistanských zážitkoch. Videl som kamarátov pri Mejvende, rozsekaných na kúsky a nestratil som nervy. To viem pochopiť. Toto je záhada, tá podnecuje fantáziu. Kde niet fantázie, niet hrôzy. Čítali ste Večerník? Nie. Podáva dosť dobrý opis udalosti. Nespomína fakt, že sme našli prsteň a to je dobré. Prečo? Pozrite sa na tento oznam. Poslal som ho do všetkých novín. Tu, pod nálezmi. Na Brixton Road, na ceste medzi hostincom Ujelenia a Howland Grove, sa dnes ráno našiel snubný prsteň z čistého zlata. Hláste sa u doktora Watsona, Baker Street 221B, medzi 8 a 9 dnes večer. Prepáčte, že som uviedol vaše meno, je to tak lepšie. V poriadku, ale čo, ak sa niekto prihlási? Ja nemám prsteň. Tento postačí. Je takmer taký istý ako pravý. Náš neznámy sa odváži na všetko, len aby o prsteň neprišiel. Ako si ty môžete byť taký istý? Kvôli prsteňu sa vrátil na miesto vraždy. Ak bol ochotný toto riskovať, určite príde aj sem. No ak ho stratil pri mŕtvole? Noviny o prsteni našťastie nepísali. Takže mu ostala nádej, že ho stratil niekde po ceste. Čo teda vykoná? Bude hľadať v novinách, medzi nájdenými predmetmi. Bravo, priateľ, lepšíte sa. Tento oznam nemôže nezvadať. Máte zbraň? Starý služobný revolver a niekoľko nábojov. Mali by ste si ho vyčistiť a nabiť. Bude to človek na všetko odhodlaný. No, už dávno som ho nepoužil. Sieť sa zaťahuje. Dostal som aj odpoveď na môj telegram. Môj názor na prípad bol správny. A to? Dajte si pištoľu do vrecka. Keď ten chlap príde, rozprávajte sa s ním celkom obyčajne. Ostatok nechajte na mňa. Nevyplašte ho. Hej. Teraz je 8 hodín. O niekoľko minút pravdepodobne príde. Trošku otvorte dvere. To stačí. Náš host už, myslím, ide. Ste pripravení? Áno. Preboha, Watson. Veď je to, tuším, ženská. Stará baba. Ďalej. Toto ma se priviedlo, páni moji dobrý, zlatý snubný prsten na Brixton Road. Patrí mojej dcere Sally, tá sa len nedávno takto rok vydala. Jej muž je stewardom na lodi a čo by povedal, keby prišiel domov a našiel ju bez prstena? Viete, včera večer išla do cirkusu. Nie, toto jej prsteň. Chvála Bohu, Sally sa bude dnes večer tešiť. Kde bývate? Duncan Street 13. A vy sa voláte? Ja sa volám Sawyerová. Ona Denisová. Sally Denisová, lebo si ju vzal Tom Denis. Je to elegantný, pekný chlapkým je na mori. Ani jedného stewarda si u firmy tak neváži, ale keď je na zemi, vidí iba ženy a krčmy. Tu máte prsteň, pani Sawyerová, zrejme patrí vašej dcere. Áno. Som rád, že ho môžem odovzdať pravej majiteľke. Nech vám to pábožko vynahradi, páni moji dobrí, veľmi ste mi pomohli. Boh vie, čo by ten mrcha človek spravil. Ďakujem, páni. Idem za ňou. Iste je spolupáchateľkou a zavedie ma k nemu. Čakajte ma. Dobré ráno, Holmes. Drahý doktor. Čakal som vás do polnoci, potom som zaspal. Asi od únavy. Aj celú noc sa mi snívalo o tej znetvorenej pavíjanej tvári zavraždeného. Ach, Holmes! Ak mám byť úprimný, zapôsobila na mňa takým príšerným dojmom, že som sotva cítil niečo iné okrem vďačnosti k tomu, kto jej majiteľa odstránil zo sveta. Skazenosť obete nemôže byť v očiach zákona poľahčujúcou okolnosťou. Drahý priateľ, ani sa ma nespýtate, ako som včera dopadol? S tou starenou? No nepochybne ste mali úspech. Omyl. Za svet by som to nepovedal chlapcom zo Scotland Yardu. Ale vám sa bez všetkého priznám k svojej porážke.
Už dávno sa mi to nestalo. Ale čo? Tá stvora. Kúsok zašla, potom začala krývať a zavolala na drožku, čo išla okolo. Zakričala adresu Duncan Street 13. Keď som videl, že je už bezpečne dnu, vyskočil som vzadu na drožku. A ďalej? Už drožka sa rozbehla, drožkár nepritiahol úzdu, kým sme neprišli až na Duncan Street. Zoskočil som, prvne sme prišli k 13. a kráčal som nedbanlivo po ulici. Holmes, to bolo nebezpečné. Ale stálo to za to. Keď totiž drožkár otvoril dvere, drožka bola prázdna. V živote som nepočul chlapa tak kliať. Nechápem. Keď sme sa spolu pýtali na číslo 13, zistili sme, že dom patrí váženému čalúnikovi, ktorý sa volá Kiswick, a že tam nikdy nepočul o ľuďoch, ktorí by sa volali Sayerovci alebo Denisovci. Nemyslíte vážne, že tá stará tackavá baba vládala vyskočiť z bežiacej drožky tak, aby ste ju nezbadali ani vy, ani drožkár? Čertá stará baba. My sme boli staré baby, že sme sa dali oklamať. To boli ste mladý, bystrý chlap, navyše výborný herec. Musel vedieť, že ho sledujem, a takto sa mi vyšmykol. Takže náš neznámy má priateľov, ktorí sú ochotní za neho riskovať. Presne, doktor. Presne. Môžem vám naliať čaj, alebo sa mi chcete najprv vysmiať? Radšej ten čaj, ak vás môžem poprosiť. Všetky noviny sú plné našej brixtonskej záhady. Daily Telegraph píšu, počúvajte. Nemecké meno obete, nezistené pohnutky a príšerný nápis na stene, to všetko nasvedčuje, že zločin spáchali utečenci a revolucionári. V Standarde som našiel aspoň niečo užitočné. Že zavraždený Dreber bol Američan, ktorý sa na niekoľko týždňov ubytoval v penzióne Madame Charpentierovej. Torquay Terence. Na cestách ho sprevádzal súkromný tajomník Joseph Stangerson. Obaja sa rozlúčili s domácou paňou v útorok 14. a odišli na Houston Station. Údajne chceli ocestovať liverpoolským rýchlikom. Ľudia ich videli spolu na peróne. Ďalej nie je o nich už nič známe, kým sa v prázdnom dome na Brixton Road neobjavilo Dreberova mŕtvola. Aspoň niečo konkrétne. S potešením môžeme konštatovať, že polícia urobila veľký krok dopredu. Vďaka bystrosti a energii pánov Gregsona a Lestrada zo Scotland Yardu. No, Holmes, to je nespravodlivé. Povedal som vám, že čokoľvek sa stane, Lestrade a Gregson zoberú smotanu. Ak zločinca chytia, bude to vďaka ich úsiliu. Ak ujde, stane sa to napriek ich úsiliu. Čo je to pre Boha? Najskôr šéf Bakerstreetského oddielu kriminálnej polície. Dobrý deň, pane. Našli ste to, Wiggins? Nie, pane. Musíte hľadať ďalej. Tu máš plat pre všetkých. Každému po šilingu. Tak odchod a druhý sa vráť s lepšou správou. Rozkaz, pane. A ďakujeme. Od jedného z takýchto špinavých žobráčikov sa človek viac dozvie, než od 10 policajtov. Koľko ich zamestnávate? 6. Chcem si overiť jednu vec. Je to už len otázka času. Watson, pozrite sa cez okno. Po ulici ide Gregson a celá tvár mu žiari blaženosťou. Určite nám nesie nejaké novinky. Človeče drahý. Gratulujte mi. Celá vec je už objasnená. Myslíte si, že ste na správnej stope? Na správnej stope? Keby len to, prosím. My už máme toho chlapa za mrežami. Ako sa volá? Arthur Charpentier. Podporučík vojnového loďstva? Jeho veličenstva.
Sadnite si. Ďakujem. Tešilo by nás, keby sme sa dozvedeli, ako sa vám to podarilo. No, tak... Dáte si trochu whisky so sodou? Ale rád. Ten Humay Lestrade postupoval po celkom nesprávnej stope. Sledoval tajomníka Stangersona, ktorý nemá so zločinom ani toľko spoločné ako nenarodené dieťa. Nepochybujem, že ho už aj chytil. A vy ste sa ako dostali na stopu tomu Charpentierovi? Všetko vám porozprávam. A pravda, prísne medzi nami. Na moju diskrétnosť sa môžete spoľahnúť, pane. Pamätáte sa na ten klobúk vedľa toho mŕtvého? Áno, od firmy John Underwood a synovia. Camberwell Road 129. Aha, vôbec som si nemyslel, že ste si to všimli. Boli ste u tej firmy? Nie. Nuž, zašiel som k Underwoodovi... A ten mi povedal, že klobúk predal istému Dreberovi, ktorý býval v penzióne Madame Charpentierovej. Tak som sa dostal k jeho adrese. Múdro. Veľmi múdro. Ďakujem. Múdro. Potom som Charpentierovu navštívil. Našiel som ju veľmi bledú a nešťastnú. V izbe bola jej dcéra. Neobyčajne pekné dievča. Mala červené oči a pery sa jej chveli. Poznáte ten pocit, pán Holmes, keď človek začne šípiť niečo podstatné, ako to vibruje nervy. Rád by som sa pozhováral s vašimi svedkami. A neviem na čo. Watson, vezmite si klobúk a plášť. Pani Charpentierová, toto je pán Sherlock Holmes a doktor Watson. Preklínam okamih, keď Dreber so Stangersonom vstúpili do nášho domu. Budem rád, ak mi odpoviete na niekoľko otázok. Možno budem môcť vášmu synovi pomôcť. Dobre teda, pane. Kedy odišiel Dreber z vášho domu? O 8. Spolu so Stangersonom išli na stanicu aj s kuframi. Chceli chytiť vlak do Liverpoolu. Vtedy ste ho videli posledný raz? Nie, pane. Dreber býval u nás takmer 3 týždne. On a jeho tajomník cestovali predtým po Európe. Stangerson bol pokojný, rezervovaný človek, ale Dreber... Bol to surový človek a veľa pil však. Áno, pane. Aj v ten večer bol opitý. Začal sa príliš dôverne správať k mojej dcére. A nebolo to poprvý raz. A tak ste dali Dreberovi výpoveď. Áno. Odľahlo mi na duši, keď som ho videla odchádzať, lenže... Lenže? Ani nie o hodinu sa vrátil. Veľmi rozrušený a opitý. Vynútil si cestu do izby. A pred mojimi očami navrhol Elis, teda mojej dcére, aby s ním ušla. Na silu ju vliekol k dverám. Ja som skríkla. A vtedy vošiel do izby váš syn Arthur. Bolo to tak však? Áno. Potom sa bili. Napokon Arthur Drebera vyhodil. Povedal... Myslím, že ten slušný pán nás už nebude obťažovať. Na to si treba vypiť. A potom Arthur odišiel. Váš syn tieto slová potvrdil. Bolo to tak, pane. Arthur určite šiel do krčmy. Na druhý deň ráno sme počuli o strašnej smrti Drebera. Kedy sa váš syn vrátil? Ja neviem, ale on ho nezabil. Musíte mi veriť, nezabil ho. Ďakujem vám, Gregson, že ste ma oboznámili s novými faktami prípadu. Nebolo to od vás pekné, že ste tej žene dávali nádej? Jej syn je vinný. Sám ste sa presvedčili. My vystúpime na Baker Street. Nechcete ísť so mnou do Scotland Yardu vypočuť mladého Charpentiera? Nie, milý Gregson. V plnej miere sa spoľahnem na vaše slova.
Zatiaľ popiera, že by zabil Trebera. Zatiaľ. Želám vám príjemný deň, pani. Už ste doma. Stavím sa, že vystúpite s nami. Váš priateľ Lestrade vyzerá veľmi znepokojene. Stojí pred našim domom a vyzerá nás. No, určite nemá príjemné správy. Alebo chcete ísť radšej do Scotland Yardu? Stretnutie so svojím kolegom si nenechám ujsť. Dobrý deň! Stalo sa niečo, pán Lestrade? To je naozaj neobyčajný prípad. Niečo načisto nepochopiteľná záhada. Podarilo sa vám nájsť tajomníka Stangersona? Áno, podarilo. Zavraždili ho dnes ráno okolo 6 hodiny v penzióne Halliday. Takže aj Stangerson. Príčinou smrti bola hlboká rana dýkou do srdca. A teraz to najčudnejšie. Čo myslíte, čo bolo nad zavraždeným? Rache. Napísané krvom. Rache, správne. Ako to viete? Nenašli ste v izbe ešte nejakú stopu? Nič, pane. Len zakrvavenú vodu v umývadle. Asi si v nej vrah umýl ruky po vražde. Nenašli ste nič, čo by viedlo k vrahovi? Nič, nič. Stangerson mal vo vrecku Draperovú peňaženku, ale to bolo bežné, lebo všetko platieval on. Vo vrecku zavraždeného bol telegram, datovaný v Clevelande asi pred mesiacom s textom JH je v Európe. Telegram nebol podpísaný. Nič iné tam nebolo? A nič dôležité. Kniha na posteli a vedľa na stoličke fajka, na stole pohár vody a na podobločnici škatulka od liekov s dvoma pilulkami. Výborne! Výborne. Posledné ohnívko. Prípad je uzavretý. Akože... Ak vás zaujíma moje riešenie, nech sa páči k nám. Oboznámim vás s ním pri čaji. Nemám rád toto londýnske počasie. Pozrite sa, pán Holmes, všetci radi uznáme, že ste bystrý človek a že máte vlastné pracovné metódy, ale teraz chceme niečo viac ako teóriu. Treba chytiť páchateľa. Nemôžem sa ku Gregsonovi nepridať, pán Holmes. Ja i on sme sa zrejme mýlili. Mladý Charpentier nemohol mať prsty v druhom zločine a... Stangerson bol tiež omylom. Ak budeme zatknutie vraha odkladať, poskytneme mu čas spáchať nové násilie. Viac vrážd nebude. To nemôžete zaručiť. Viem meno vraha, ale to nestačí. Musím ho dostať do rúk. Páni, prichádza môj spolupracovník. Nemám v úmysle dotknúť sa niekoho z vás, ale musím povedať, že tohto človeka pokladám za viac ako vážneho konkurenta oficiálnej polície. Ďalej. Prosím, pane. Drožka už čaká. Výborne, Wickens. Pošli drožkára hore, mohol by mi pomôcť s kuframi. Prepáčte, ale toto chlapčisko by malo byť našim konkurentom. Absurdné. Zostrojil som nové putá. Pozrite, ako krásne funguje struna. A hneď sa uzamknú. Mali by ste ich zaviesť v Scotland Yarde. Starý vzor je celkom dobrý. Len keby sme mohli nájsť človeka, ktorému ich založiť. Vy niekam cestujete, Holmes? Nie. Prečo? Keď si balíte ten kufor. To si nevšímajte. Poďte ďalej. Pomôžte mi s týmto remeňom na kufri, nemôžem ho zavrieť. Prosím, pane. Páni. Dovolte, aby som vám predstavil pána Jeffersona Hopea, vraha Enocha Drebera a Josepha Stangersona. Dolu čaká jeho drožka. Odvezieme ho do Scotland Yardu.
Pán Hope, do týždňa budete predvedení pred súd. Ak chcete niečo povedať, môžete. Musím vás však upozorniť, že vaše slová budem zapisovať a možno ich proti vám použiť. Chcem vám, páni, všetko porozprávať, ako to bolo. Nebolo by lepšie, keby ste si to nechali pred súd. Možno ma nikto nebude súdiť. No, bol som minulý týždeň u lekára a ten mi povedal, že o niekoľko dní mi praskne aorta. Roky sa mi to zhoršovalo od priveľkej námahy a pod výživy. Teraz som vykonal, čo som chcel. Nezáleží mi už, kedy umriem, ale nechcem, aby ma ľudia spomínali ako obyčajného hrdloreza. Doktor, mohli by ste sa na väzňa pozrieť a povedať, či tu hrozí bezprostredné nebezpečenstvo? Moment. Rozopnite si košeľu. Áno. Celkom určite. Je to aneurizma. V záujme spravodlivosti treba väzňa vypočuť. Pán Holmes, ste v Scotland Yarde. Nechajte rozhodovanie nám. Sadnem si, ak dovolíte. Tak sa páči. Prečo ste tých dvoch nenávideli? Boli vinní zo smrti dvoch ľudí. Otca a dcery. Milovali ste niekedy nejakú ženu, pane? Nie. Ja áno. Jedinú ženu na svete. A oni ju zabili. Ale zle som začal. Počuli ste o mormónoch? Prenasledované deti Božie, vyvolený anjela Merona. Áno, pane, ste nielen schopní, ale aj vzdelaní. Hovorilo sa im anjeli pomsty. Lucy, moja Lucy a jej otec žili medzi mormónmi, ale nikdy neprijali ich vieru. Predpokladám, že najmä zákony manželstva. Presne tak, presne tak. Lucy sa odmietla stať Reberovou ženou. Odmietla ísť do jeho háremu a to bol zločin. Skráťte to. Ako si ženáte, prosím. Stangerson zavraždil Lucyho otca a Dreber. Dreber prinútil Lucy, aby sa za ňo vydala. Bol bohatý, mal veľký hárem. Lucy sa utrápila a do mesiaca zomrela. No. Nesnažte sa nás dojať. Ste vrahom dvoch ľudí. Zabil som dvoch vrahov. A v tom je istý rozdiel. Nechcem sa ospravedlňovať, iba vysvetľujem. Prečo ste ich nežalovali? Stalo sa to pred 20 rokmi. Zločin je po takom čase premlčaný. Mali ste ich zažalovať skôr? Nešlo to, pane. Ušli. Skrývali sa a ja som nemal dosť prostriedkov. Až tu, v Londýne, som ich konečne našiel. Stali ste sa drožkárom. Bolo to výhodné. Áno, pane. Sledoval som ich 2 týždne, boli veľmi opatrní, nikdy nevychádzali o samote a nikdy po súmraku. Konečne raz večer, keď som chodil okolo ich domu, prišla k dverám drožka a Dreber so Stangersonom do nej nastúpili aj s batožinom. Na svojej drožke som išiel za nimi a bál som sa. Veľmi som sa bál, že mi znova ujdu. Vystúpili na Euston Station, ale vlak do Liverpoolu im ušiel. Presne tak, pane. Potom Dreber od Stangersona odišiel. Prečo? No, Dreber povedal, že má svoju vlastnú prácu a aby ho Stangerson počkal v penzióne Halliday. Chvíľa, na ktorú som tak dlho čakal, konečne prišla. Dreber sa vrátil k Charpentierovcu. Najal si Hansom a ja som išiel za ním. Nechcete si odpočinúť? Nie, ďakujem. Z domu sa ozval krik, ako by sa tam bili. O chvíľu vyšli dvaja chlapi, jeden z nich bol Dreber. A druhý mladý Charpentier. Ten druhý bol veľmi rozúrený. Myslel som si, že Drebera rozseká na kusy. Dreber bežal až na roh a keď tam zazrel moju drožku, nasadol. Chcel ísť do penziónu Halliday. Ako je možné, že vás nespoznal? Život zmení človeka za 20 rokov, pane. A potom bol opitý. Uľahčil vám prácu? Možno, pane. Ale chcel som, aby bol pri plnom vedomí, keď sa mu predstavím. Pomsta neuspokojí človeka. Ak si vinník nemá čas uvedomiť, čo ho čaká. Aha,
teraz ste odkryli svoju pravú povahu. Nechcel som Drebera chladnokrvne zavraždiť, prosím. Priviezli ste ho na Brixton Row. A myslel si, že je to penzión, lebo vystúpil bez slova a šiel za mnou do záhrady. Musel som ísť vedľa neho, aby som ho udržal na nohách. Keď sme prišli k dverám, odomkol som ich a zaviedol ho do predizby. Odkiaľ ste mali kľúč? Raz ho jeden zákazník stratil u mňa v drožke. Takže nielen vrah, ale aj zlodej. Potreboval som miesto bez svedkov. Tu sviečku v izbe ste zažali vy? Áno, pane. Zažal som sviečku, priložil som si ju k tvári a spýtal som sa ho, či ma spoznáva. Chvíľu sa na mňa pozeral opitými očami, potom som videl, ako sa mu v nich zjavila hrôza a krčovite mu stiahla celú tvár. Puls v sluchách mi bil ako ťažké kladivo a som presvedčený, že by som bol dostal záchvat, keby mi z nosa nebola vystrekla krv. Muselo to byť pre neho hrozné. Bolo, pane, ale neprosil o milosť. A tak ste ho chladnokrvne zavraždili. Nie som vrah. Podal som Dreberovi škatulku s dvoma pilulkami, celkom rovnakými. Iba s tým rozdielom, že v jednej bol jed, kým druhá bola neškodná. On mal možnosť výberu, pane, ja nie. Riskovali ste. Nie. Na svete predsa musí existovať spravodlivosť. Chcete povedať, že dobrovoľne užil jed? Priložil som mu nôž na hrdlo, takže nemohol ináč. Prehltol pilulku, čo si vybral. Ja tú, čo ostala. Stali sme mlčky proti sebe asi minútu a čakali sme, kto z nás dvoch bude žiť. Ani na chvíľu ste nezapochybovali. Lucin prsten som udržal pred očami. Trvalo to len chvíľku. Jed účinkoval rýchlo. Záchvat bolesti mu znetvoril tvár, zataskal sa a potom s chraplavým výkrikom spadol na dlažku. A čo ten nápis na stene? Obyčajná zlomyselnosť, však pán Hope. No, také niečo. Chcel som políciu zaviesť na falošnú stopu. A Stangerson? Našiel som ho v penzióne. Dostal takú istú možnosť ako Dreber. Mohol si vybrať z dvoch pilulí. Nesúhlasil s tým, však? Vrhol sa na mňa a chcel ma zabiť. V sebe obrane som ho bodol do srdca. Máte ešte nejaké otázky, pán? Prsteň. Vrátili ste sa po prsteň? Myslel som si, že som ho stratil, keď som sa zohýnal nad mŕtvým Dreberom. Tak som sa poň vrátil, lenže tam už bola polícia. A vy ste nemali na výber iba sa tváriť, že ste opití. Mali ste šťastie, že ste natrafili na hlupáka. No dovolte. To šťastie ma napokon opustilo. Ináč by som tu nebol. Ešte jednu otázku. Samozrejme, ak dovolíte, pán Lestrade a pán Gregson. Doteraz ste sa nás na súhlas nepýtali. Kto bol ten človek, čo prišiel k nám po prsteň? No, svoje tajomstvo môžem vyzradiť, ale nerád by som narobil starosti niekomu inému. Videl som váš oznam a myslel som si, že je to buď pasca, alebo prsten, čo mi chýbal. Kamarát sa mi ponúkol, že pôjde. Uznáte, že to vykonal výborne. O tom niet pochybnosti. Tak, páni, treba sa podrobiť zákonu. Odveďte väzňa. Že na súd už nebudeme musieť ísť. Vyšší sudca vzal vec do svojich rúk. Vedel som, že tá aorta mu dlho nevydrží. Dokonca som sa bál, že nám nestihne ani všetko rozpovedať. Gregson a Lestrade budú zúriť, že zomrel. Súd by im spravil obrovskú reklamu. Nezbadal som, že by sa boli veľmi zaslúžili o jeho zatknutie. Na tomto svete nie je dôležité, čo človek robí. Dôležité je, aby iní uverili, že niečo vykonal. Jednoduchý prípad, ale bolo na ňom niekoľko poučných momentov. Jednoduchý. Už som vám vysvetlil, že to, čo sa vymyká z obyčajnosti, je skôr vodidlom než prekážkou. Rozmoknutá pôda mi pomohla rozoznať stopy.
Videl som ťažké stopy po policajtoch, ale videl som aj stopy dvoch mužov, ktorí prešli cez záhradu pred ostatnými, pretože ich stopy boli miestami celkom prekryté. Úžasné. Boli dvaja. Jeden pozoruhodný svojou výškou, podľa dĺžky krokov, druhý módne oblečený, ako som usudzoval, podľa malých elegantných otlačkov po jeho topánka. A ten elegantne obutý pán ležal v izbe. Vraždu teda spáchal ten vysoký. Na mŕtvom nebolo rany, ako ste vedeli, že to bola vražda? Keď som privoňal mŕtvemu k ústam, objavil som slabý, kyselý zápach a dospel som k záveru, že mu bol nanútený jed. Nanútený? Ako ste vedeli, že mu bol nanútený? Podľa nenávisti a strachu v očiach. Násilné podanie jedu nie je vôbec novou vecou v análoch kriminalistiky. A potom nasledovala otázka, prečo nikto nič nevzal. To znamená, že išlo o politiku alebo o ženu. Keď som našiel prsteň, otázku som mal vyriešenú. Poslal som telegram náčelníkovi polície do Clevelandu a spýtal som sa ho na okolnosti súvisiace s manželstvom Enocha Drebera. Dostal som odpoveď, ktorá rozhodla. Dreber sa už uchádzal o ochranu zákona proti starému sokovi v láske Jeffersonovi Hopeovi a že dotyčný Hope je teraz v Európe. Ale prečo ste chlapcov poslali hľadať práve drožkára Hopea? Človek, ktorý vošiel s Dreberom do domu, musel byť drožkár. Ale prečo? No prečo? Prečo to nemohol byť niekto iný? Milý doktor, opäť stopy. Kôň chodil sem i tam. Keby sa o neho niekto staral, nerobil by to. Kde teda mohol byť pohonič, ak nie v dome? Ďalej, je absurdné predpokladať, že by niekto spáchal premyslený zločin priamo pred očami tretej osoby. A napokon, ak by človek chcel niekoho sledovať po Londýne, aký iný lepší prostriedok by si mohol nájsť, než sa stať drožkárom? Úžasné. Úžasné! Holmes! No videl som to isté, čo vy, a predsa som nič nepochopil. Mrzí ma Stangersonova vražda. Keby som bol Hope našiel skôr... 3 dni, na celý prípad ste potrebovali len 3 dni. Nemáte si čo vyčítať. Vaše zásluhy by bolo treba verejne uznať. Celý prípad zverejniť. A ak to neurobíte, urobím to namiesto vás. Prípad je už zverejnený. Prečítajte si toto. Ukážte. Zločin je výsledkom starodávnej a romantickej pomsty, v ktorej hrala úlohu láska a mormonizmus. Prípad veľmi nápadným spôsobom vyzdvihuje schopnosti našej polície. Uznanie za tento výkon patrí známym pracovníkom zo Scotland Yardu, pánovi Listeradeovi a Gregsonovi. Zločinca podľa všetkého zatkli v byte istého Sherlocka Holmesa, ktorý sám ako amatér... ktorý sám ako amatér preukázal isté schopnosti v detektívnej oblasti a ktorý pod vedením takých učiteľov môže dúfať, že si časom osvojí niečo z ich umenia. Očakáva sa, že obom príslušníkom polície udelia diplom ako zaslúženú odmenu za ich služby. Nepovedal som vám, doktor.